Trenčín. Mesto, v ktorom to žije. Ľudia, šport, kultúra, viera sú nepochybne súčasťou života v Trenčíne. Chceš to zažiť? Už toto leto prichádza Youth for Jesus do Trenčína s mladými ľuďmi, ktorí chcú zažiť nezabudnuteľné zážitky počas leta. Možno aj ty už dlho stagnuješ a chceš spoznať nových priateľov, no nevieš kde a ako. Čakáš, kedy príde niečo, čo ťa posunie z tohoto miesta, na ktorom sa nachádzaš. Každý deň premýšľaš, že chceš prežiť niečo, čo ťa posunie vpred v osobnom živote, ale nevieš, ako to uskutočniť. Hľadaš niečo, čo ťa naplní šťastím, no stále nevieš, ako to nájsť. Príď toto leto na Youth for Jesus do Trenčína a zisti, kým naozaj si. Teším sa na teba.